začíname. Kde bolo, tam bolo, boli raz jedny Vianoce, ktoré sa veľmi nahnevali. Nafúkli tak, ako tento zelený vankúš, na ktorý sa aj s Natálkou pozeráme, našou hlavnou pani kameramankou. Veľmi sa nahnevali, Sáška, a odmietli prísť. Všetky deti boli z toho zronené a rozmýšľali, uvažovali, prečo? Prečo a ako to napraviť? Veronka, začneme rozprávať, prečo a ako to napraviť. Poď k vankúšiku. Môžeš si sama, dobre, pohybovať, kráčať. Poď, Zuzka. Poď, Veronka, naspäť. Postav sa, Veronka. Že budeme robiť dobro. Ale prečo nechceli prísť? Že zabolo. Tak, ručičku si daj na tie nahnevané Vianoce a povedz, prečo nechceli prísť. Ručičku môžeš držať tam, dobre? Zuzi, tak, prečo? Prečo nechceli prísť? Tak si choď porozmýšľať. Maroško už vie prečo. Preto sme boli zlí. No, boli ste zlí. To znamená, čo ste robili, keď ste boli zlí? Neposlúchali sme, robili sme hriechy. Neposlúchali ste koho? Maminku a Ocka, pán učiteľ. Čo s tým treba urobiť? Poslúchať. A dobro. Poslúchať. Tak, ideme ďalej. Kvôli čomu ešte Vianoce nechceli prísť? Môžete povedať konkrétny prípad kvôli Matúškom. No, bo niektoré rodiny neboli pripravené na Vianoce a nemali vianočný stromček. Kvôli tomu, že nemali vianočný stromček, no. Ešte tu sa dá kúpiť vianočný stromček. Horší ako Matúško. Však, či Maroško, čo povedal Maroško. Že neposlúchali. Deti neposlúchali rodičov a odvrávali, papuľovali. Kvôli čomu nechceli prísť Vianoce, Martinko? Lebo sme si robili zle. Deti si robili navzájom zle. Dávali si nohy, aby sa ten druhý potkol a potom sa chichotali. Bili sa, škaredo si nadávali. No, pozrite, ako sú tie Vianoce nahnevané. Kvôli čomu ešte, Duško? Lebo sa podkyňali, bili sa, potom si robili z ostatných srandu, vtipy a hociaké grimasy. Aj kvôli tomu, čo si ty zažil, Duško, že niekto, nejaký veľký chalan si dovolil napľuť na chodbu a potom prinútiť prváka to utrieť, či v telocvični, a potom to utierať. To sa predsa nesmie, no to teda Vianoce, ale to on utieral. Tie boli, no veru tak, ale to nemá čo tam pľuť. Ale už je môj ahoj. Tak, to som rada. To znamená, že Vianoce už by mohli prísť. Super. Zuzka? A preto Vianoce neprídu, lebo si hračky trhajú z rúk deti. Trhajú si hračky, aj si ich neupracujú. Večer im nechajú tak. Výborne, Zuzi. Martinka? Lebo deti občas nepíšu listy. A neposlúchajú. A komu nepíšu listy? Ježiškovi. To by mám prepáčil, skôr si nepíšu niektoré deti domáce úlohy. Hej, presne tak. To si chcela povedať však. Pani kameramanka, funguje vám to? Môžete urobiť aj krôčik s kamerou a hlavičky, aby bolo vidieť. Dobre? Martinko? Preto nepríšli, lebo plúli sa. Navzájom po sebe plúli. Teda. To by som ani ja neprišla k takým deťom. Veronka? A preto, lebo si robili zle, kopali sa a bili sa. No. A cez vyučovanie deti hrízli ceruzky, perá a pani učiteľka ich upozorňovala, tam baktéria, vírusy, ale oni neposlúchli a stále to robili. A stále to robili. A potom skončia v nemocnici. No veru tak. A veru. Preto sa tie Vianoce takto nafúčali ako ten vankúš. Sáška? Preto, lebo sa každý
vychváľovali sa, chválili sa jeden pred druhým. No a hovorili, že ostatní sú takí škaredí. Presne. A že To sa nešikovní. nepatria nešikovní, ale že sú Hovorili, že sú najmúdrejší. múdrejší ako oni. Ostatní, super. Veronka, to by som sa ja nahnevala, nie len Vianoce. Že si robili napriek. Robili si napriek. Sa vyhrážali. Vyhrážali jeden druhému. Že neposlúchali pani učiteľku. Neposlúchali pani učiteľku. Martinko, Na schol skákali po laviciach. pre pána kráľa. Maroško, Že sa hrali a nesali a vyhadzovali druhých z hry. teda. A že keď pani učiteľka im hovorila aké písmenko, tak robili zle. Že kazili hračky. Kazili hračky na schvál, Zuzka. Že dieťa strašilo deti. Teda. Natálka, Že každý skáče po posteli. po posteliach skákali. A robia sa. A lámu si pastelky. Martinko, A robí si moje zlomila. Že jeden má knižku, ten druhý príde a roztrhá mu. teda. Že keď sa niekto hrá, no tak druhý podvádza. Podvody, kvôli podvodom Vianoce neprišli. Martinko, Že niekto si nakreslí a ten príde a mu to... zničí však jeho výkon, jeho snahu, Jemu námahu. to potom počerbe. Ja? Matuško, Že nejaký dom a toto je tam a nejaký chlapec vyloží z toho okna na strechu a tam na tej streche sú cencúre a dole na chodníku je taký chlapec a on tam príde v zime a hodí mu cencúr na hlavu. no teda, kvôli tomu To by je- som to ani je ja neprišla. Tu nebezpečné. je to veľmi nebezpečné, životu nebezpečné. Zuzka, Že behajú deti po dome. behajú, keď tá maminka nie je. Pchajú prsty do zásuviek a to vám Maroško povie, aké je to nebezpečné. Tak keď No. že si robia zle a jeden, keď si začal nakresliť, pre maminku alebo prosím. A tak mu to roztrhá. Pre maminku alebo prosím. A tak mu to roztrhá. Maroško, Dávajú si packy. Môžem vám povedať, ako sa